oni sú robiť si to sú. Prosím? No, ty pôjdu dole ako parom. Dobre, ak si ready, zober tášku a môžeme ísť tam bližšie. Tam sú tiež nejaké oni zariadenia. To je chodník, serpentíny tam hore. Vidíš to nás boka? Hej. Tam možno hore je tiež to jazero, ako v tej. Ale otázka, či tam je do čisi, ale zaraz uvidíme. No sa štučíme tam bližšie Sadáko. Poďme zatiaľ do neho na kraj a potom môžeme ísť aj pár metrov dole. No aj toto by som chcel vidieť, že takto ísť dookola dáko a pozrieť to všetko. Tu zase vidíme. Dookola, hej? Hej, lebo aj toto sme ešte nevideli. Aha, tam odišla vlnka. Kabinková. No, aj to môžeme pozrieť. Svinga. 2288. Svinga. No, to som vrál, že to bude. Okolo 2000 dačo, no. No neviem, či to bude dať ako, ale... Pozri, tam oni ešte chodia s tým laňonkami a hore. Aha. Odtiaľ to sa dá. Čiže sme sa ešte spýtať, ako to sa dostali. Ale to už asi netreba ísť tam hore, čo? Ne. Myslíš, že tu na sa dá ísť tam možná niekam? Sa asi nedá prejsť. Nie, ale chcem ísť na ten bok. A tam nás niekopnú. Oni sa na dole. Aha. Máme to? Yeah, come with me to the cashier place. Nie tu aj nejaké oné, ale krásne, pozri teraz tie všetko. Ocel. No, vyčuťať. Ešte teraz, aký máš výhľad? Nie, že aký máš teraz výhľad?
pracovali v tej reštaurácii posledne na chvíľu. Ešte ti chodí? Hej. Tak si práve tu má tiež úrovu. Čom? Mať na tom fotku na jednu úrovu ako s tým môjim. Tuto? Hej. Ale je to tam hlavná vec? No s tým má ten hodnú. Keď budeš robiť, tak ti spávam. No a tebe spávam. No a spravím takú. Tak teraz ty drž, nesla to. Tam to. No, nechaj tak. To nevadí. Ale ona, ešte keby som počkal 5 minút, tak ešte sa mohla skočiť. Ja mu trošku vypýtla. Tak chceš vypiť čaj, či čo? No poďme tam, aby vieš, keď sme tu potom začal na Musím s tým na písme. A to je jedno. Prosím? To je jedno. Čo? Tam hádam zabere aj tie napisy z Cermat. No to berem minimálne. Sa mi podmienky dostali do Sandarovo zo spodu ma začít tlačiť. Synergia. 7506 feet, to je, Pozrieš mi, kde je ten to je jardy. Cloud Head? Kam to ide? Aha, my sme tu 2200 a tento ide 2600. Potom ešte možno až tam, Krista, neviem. No, to by sa dalo minúť peniazy. Určite. A mohli tam sedieť a možno pozerať na to, však to bude tiež iná z tej reštaurácie. No ale tu má potilné. Rotor. Ej, taká zima? Nie, ja som myslel, že bude viac. To asi, nie tam. Čiže musíme ísť normálne ako ľudia, teda auto. Hej. No nie? To nie je každý deň? Čo ale ešte? To je kamera robí tam. So I can bring your bike. No, ideme do bufetu. Počkaj, ešte toto si ofotíme, aby sme videli, že aká je tu možnosť vyžitia. Dobre. Bufet, bar, Sunega, Cermat. Myslím, že na teraz stačí, môžeme ísť.